Šlágrom zatiaľ posledného kola prvoligovej súťaže mužov v skupine Stred bol duel dvoch kandidátov na postup do prelínacej súťaže. Domáca AC Uniza Žilina mala pred zápasmi 7-bodový náskok pred druhou Prievizou a ani víťazstva hostí v oboch zápasoch by Žilinčanov nedostali z prvej priečky. Prieviza by sa aj potom musela spoliehať na to, že Žilinčania ešte aspoň raz zakopnú v zostávajúcich troch kolách. Toľko predzápasové prognózy. Návrat do volejbalovej reality sa Žiline vydaril hneď v prvom stretnutí. Po dvoch vyhraných setoch však domáci poľavili, čo súper využil na vrátenie sa do zápasu. Nepoužil však práve najférovejšie zbrane. Protesty takmer po každej lopte, ktorú rozhodca neprisúdil Prievidzi, zdržiavanie hry a útoky na rozhodcu vyústili do dvoch žltých a jednej červenej karty. Hodnotiť tento zápas je veľmi ťažké. Dva sety perfektne, samozrejme nešťastné dve koncovky vo obidvoch setoch, tiebreak. No svojím spôsobom, myslím si, že teraz to môžem povedať úplne otvorene zo svojej skúsenosti trénerskej, Prievidza absolútne fair play, neprodukuje žiadny volejbal počas celej ligy a hovorím to úplne otvorene a viem, o čom hovorím. A takéto zdržiavanie, áno, je pravda, že jeden rozhodca je málo na takéto niečo, ale to vykartovanie niektorých hráčov, to stále rozprávanie a trhanie tej hry, špekulovanie, no nepáči sa mi to. Prvé stretnutie vyhrali domáci volejbalisti 3-2, po setoch 25-12, 25-22, 30-32, 24-26 a 16-14. Po zápase odišiel tréner Chudík do Bratislavy na zápas Chemesu Humenné z VKP Bratislava a tak v druhom stretnutí viedol žilinských volejbalistov Vladimír Kysela. Ten dal priestor všetkým hráčom. Žilinčania hrali uvoľnene a aj keď prehrali, boli so svojím výkonom viac ako spokojní. Druhý zápas sme tak viac menej v hlavách oddychnuto zahrali a dovolili sme si pustiť na ihrisko aj hráčov z lavičky a hrali určití hráči na postoch, na svojich neštandardných postoch. Takže nebolo to až také možno okulahodiace pre divákov, ale z chuti sme si zahrali. V druhom stretnutí prehrali domáci volejbalisti so stavbárom Prievidza 1-3 po setoch 19-25, 25-18, 22-25 a 18-25. Dnešné stretnutie malo také dve tváre, pretože po prvom zápase sa domáca Žilina už uspokojila a nehala vystriedať celú lavičku, takže ten druhý zápas bol menej kvalitný a už nemal taký náboj, jak ten prvý. Išli sme sa pokúsiť samozrejme vyhrať a znižiť ten náskok na rozdiel jedného bodu. Myslím si, že skôr rozhodol náš vstup do stretnutia, pretože sme hneď na začiatku prehrávali už 0-2 na sety a celé sme to otáčali. A v tých dvoch setoch sme úplne zaspali začiatok, domáci nás zaskočili a v tom tiebreaku to už bolo doťahovanie po bode, takže to už je čisto na riziko. V zostávajúcich stretnutiach 17. kola dokázal Zvolen raz vyhrať a raz prehrať s Hriňovou 3-1, Detva prehrala s Hliníkom nad Hronom 2-3 a 1-3. Žilinčania majú aj naďalej postup do baráže o účasť v budúcom ročníku Extraligy pevne vo svojich rukách. Stále určitý bodový náskok máme nad Prievidzou. Bude už len potreba uhrať zápasy vonku a doma, ktoré nám ešte posledné 3 kola zostávajú a udržať ten náskok, ktorý ešte máme. Teoretické šance má ešte aj druhá Prievidza. Zaujímavý môže byť aj súboj o tretie miesto medzi Zvolenom a Hriňovou. Hliník nad Hronom a Detva by už mali dokončiť súťaž na tých pozíciách, ktoré im patria aj teraz.